a sestry. Mnohí z vás, aj mnohí z nás žijeme teraz s stretnutiami mládeže v Lisabone, aj pred Svetovom šou, aj po buď omši bude aj v televízii Lux magazín, alebo teda svedectva. A všimol som si, že ľudia, ktorí prichádzajú priamo aj do štúdia z Portugalska, aj včera napríklad manželia Dankovci, Pali Dankov s manželkou, tak boli úplne premenení. Boli plní nadšenia, radosti a opisovali celú tú udalosť, ktorá tam bola veľmi radostne. Kto nás premienia na takýchto stretnutiach? Je to sám Ježiš Kristus, ktorý nám ukazuje oslávenú tvár, aby premenil naše srdce, a ak si všimneme 86-ročného pápeža Františka, o ktorom predtým, ako išiel na túto cestu, mnohí aj pochybovali, či ju zvládne aj vzhľadom na vek, aj zdravotné problémy, tak on deň čo deň bol premenený Ježišom Kristom, bol viac radostný a mal viac síl. Dokonca tu najší kardinál, keď sa s ním lúčil, tak povedal, že je najmladší zo všetkých tých mládežníkov, ktorí tam na svetové stretnutie prišli teda Ježiš nás pretvára, každý by sme vedeli povedať o skúsenostiach. No a v Evanieliu si Ježiš berie na horu tábor troch svojich apoštolov. Prečo práve týchto troch Petra, Jakuba a Jána? Boli to tí najlepší? Boli to tí najbližší? Nie, práve naopak. Každý z nich bol veľký, v veľkých problémoch. Veď Ježiš Petra nazval, že Satan, keď ho pokúšal. Dokonca vedel, že ho zradí. Jakub a Ján boli takí slabí, že poslali svoju mamu, aby vybavila im prvé miesta po pravici a lavici u Ježiša. Teda oni potrebovali nejaký zážitok, ktorý pretvorí ich srdce. Prežívali veľké sklamania, znechutenia a od Ježiša potrebovali v spruhu. Potrebovali premenu. Teda oni prichádzajú na vrch tábora a odchádzajú premenení. Ježiš si ich nepozval na vrch tábor preto, že sú dobrí za odmenu, ale zobrali ich preto, aby ich posilnil. Niekedy aj my, bratia a sestry, potrebujeme v našich životoch prežiť niečo veľko lepé, aby sme sa oslobodili od únavy, všednosti alebo od životných sklamaní. A tieto udalosti nazývame zážitky. Môžu to byť aj zážitky viery, alebo väčšinou sú to zážitky viery, ktoré nám dávajú veľkú sílu. Zážitky môžu byť krátšie alebo dlhšie okamihy, ktoré sa natoľko dotknú našej duše, že na nich po rokoch nezabúdame. Ale naopak, poprvé sa k ním vraciame. Možno pozeráme fotky, možno ich na novo prežívame, možno na novo tú radosť, ako prežívame vo svojom srdci. A po druhé, o týchto zážitkoch, ktoré máme, sa delíme s ostatnými. Aj svätý Otec včera povedal, že radosť je misína. To znamená, ak máme radosť, tak s ňou sa chceme rozdeliť s inými, s tým krásnym zážitkom, ktorý nás premenil, chceme o ňom rozprávať iným. No a väčšinou na tých zážitkoch, ktoré nás premieňajú, si aj my veľakrát povieme, dobre je nám tu. Alebo zostaneme tu, prečo to nie je dlhšie a tak ďalej. A je to fajn, pretože Boh od nás chce, aby sme sa dobre cítili. A ak my vytvoríme priestor pre niekoho, kto sa s nami dobre cíti, tak to je veľké požehnanie. Veľakrát aj naše matky povedia, len aby si sa mal dobre. Alebo manžel povie manželke, je mi dobre pri tebe. Alebo opačne. To sú tie najúžasnejšie slova požehnania, pretože požehnanie je dobro rečenie, že hovorím dobre, dobre druhému, že chcem, aby sa ten druhý dobre pri mne cítil, aj napriek zraneniam a odpusteniam, ale chcem, aby tí moji blízky sa dobre cítili pri mne. Ak stojíme pred veľkým kopcom a rozhodujeme sa, či výsť napríklad na nejakej turistike, tak máme iba dve možnosti. Buď sme odvážni a ideme, alebo to zdáme a povieme sa, že mne sa nechce. Ak sme odvážni, tak zažijeme krásny zážitok, výhľad, možno niekoho stretneme a na vrcholu, vrchole toho krívania napríklad prežijeme niečo úča, úžasné, čo by sme dole neprežili. Ale ak zostaneme dole, tak tento zážitok nemáme a podobne je tomu aj s našou vierou. Počas francúzskej revolúcii sa pozatvárali vo Francúzsku všetky kostolia, a zakázali sa aj sveté omše, ale kresťania sa potajomky stretali, aby boli účastní premenenia pána a Eucharistie. Dokonca o polnoci v tme sa vydávali malými loďkami na more, kde jedna z lodiek svietila malým svetielkom, kde bol kniaz a slávil svetú omšu. A ostatní prišli, s loďkami vytvorili okolo neho kruh, kruh a slávili svetú omšu. Odcházali premenení. Sveta omša je tou najúžasnejšou premenou Krista, keď z obyčajného chleba a vína, ktorý sa premienia na Ježiša Krista, a Ježíš chce, aby sme sa týmto skutkom aj my sami pretvárali. Mnohí z vás máte skúsenosť z púte z Medžugória, ako napríklad Bodbrdo alebo Kryževac vo vás zachovali veľké nielen spomienky, ale aj zážitky. Keď som bol s mladými ľuďmi, tak som im len tak navrhol, keď sme išli z chaty, teda z ubytovne na Podbrdo, že by mohli ísť na boso a že obetovali to za svojich manželov a budúce manželky. Som bol prekvapený, že oni vyšli už z ubytovne všetci na boso. A to sme išli, ešte som nevedel, že sa chodí tak za včasu ráno o čtvrtej. Išli sme o 11.00 na obed a pálil slnko aj na nás, aj na Kameňoha, aj na tej pôde. Ale všetci tí mladí doteraz spomínajú a možno aj ďakujú za tých dobrých manželov a manželky, pretože bolo to už asi pred desiatimi rokmi. Veľakrát aj v rozhovoroch povieme, bol som na stretnutí v Čenstochovej, alebo bol som v Denveri, Filipíny, Paríž, Rím, Toronto, Kolín, Sydney, Madrid, Rio de Janeiro, Krakou, Panama. A teraz mnohí mladí budú spomínať možno do konca svojho života, že boli v Portugalsku. To sú zážitky viery, ktoré sú práve tým táborom. To je tábor, kde človek prežije to premenenie Krista, aby Kristus premienial nás. Svetý Silván hovorí, keď chce pán potešiť smutiacu dušu, dáva jej radosť, dáva jej aj slzy, dojatie, pokoj, duše aj tela a niekedy zjavuje aj sám seba. A na začiatku stretnutia ešte pápež povedal mladým, a teda aj nám všetkým, že nie sme čísla, ale sme tváre a Ježiš chce premeniť tvár každého z nás v tvár, ktorá bude radostná aj napriek bolesti, ktorú prežívame. Pochválený buď Ježiš Kristus. Amen.